Ešte si dobre pamätáme na dobu, keď Matovič s Hegerom obmedzovali ľudské práva, prikazovali nám, kedy môžeme vychádzať zo svojich obydlí a nariaďovali nám nezvratné lekárske zákroky ako podmienku pre bežný chod nášho života. Aby sme mohli ísť do práce, museli sme podstúpiť testovanie alebo očkovanie. Čo však mnohí nevedia, väčšina z tých nezmyselných nariadení pochádza práve z toho pléna za nami. Európsky parlament je autorom známych COVID pasov a mnohých ďalších opatrení, ktoré sa dotkli našich životov. Toto plénum priamo za mnou len nedávno schválilo nariadenie o Európskom priestore pre zdravotné údaje. Chcú zhromaždiť všetky naše údaje o zdraví a bude ich spravovať Európska komisia. Údajne chcú lepšie manažovať budúce pandémie, ale v praxi chcú len zamedziť všetkým občanom Európskej únie, aby si v budúcnosti nemohli sfalšovať nejaké potvrdenie o očkovaní alebo testovaní a bruselským opatreniam sa už nikto nevyhne. Je to desivé, no za toto nariadenie hlasovali takmer všetci slovenskí europoslanci. Tu v pléne za nami nás opäť zradili a nechali nás pod kontrolou Európskej komisie. Hlasovali za to poslanci zo strán ako SAS, PS, Matovičové SRO, ale bohužiaľ aj mnohí nezaradení a taktiež europoslanci zo Smeru. Milan Uhrík, predseda Hnutia Republika, bol proti tomu, aby Európska komisia kontrolovala naše životy a nariaďovala nám opatrenia, ktorým sa nebudeme môcť vyhnúť. Myslíte na túto skutočnosť pri ďalších európskych voľbách už 8. júna a zvoľte si do Európskeho parlamentu poslancov, ktorí sa za vás postavia. Poslancov, ktorí sa postavia za slobodu a nenechajú vás zotročiť byrokratom v tomto desivom kolose za nami. Voľte 8. júna Hnutie Republika.